Ako ste sa prvýkrát stretli s ganodermou? Ako vidíte, toto je ganoderma. Je veľmi rozdielna voči hube ganoderma z Japonska. Je tiež veľmi rozdielna voči hube ganoderma z Číny. Pretože toto je tropická ganoderma. Za posledných 23 rokov sa ma ľudia stále pýtajú, ako ste našli hubu ganodermu. Lesy v Malajzii sú plné huby ganodermy. Všade môžete vidieť hubu ganoderma. Moje prvé stretnutie s hubou ganoderma bolo, myslím, v polovici 80. rokov. Niekedy okolo roku 84 a 85. V tom čase, keď som išiel navštíviť Muda Dam a blízku oblasť, ľudia mi priniesli túto hubu. Pretože som inžinier, dúfali, že im môžem povedať jej využitie. Potom som šiel navštíviť lesy v Malajzii a videl som veľa huby ganoderma. Dokonca dnes, ak pôjdete do lesa, môžete vidieť veľkú, malú, vysoko na strome alebo pod stromom. Čiže je veľa druhov huby ganoderma. Preto sme urobili výber, potom sme začali s experimentami, skontrolovali sme účinnosť a vybrali sme iba 6 vzoriek, ktoré mali najvyššiu účinnosť a tie sa stali hubou ganodermou v DXN. V prvom rade, aký bol hlavný dôvod, prečo ste sa začali zaoberať hubou ganoderma? Už sme spoznali hubu ganoderma. Prečo je ganoderma hlavným produktom DXN? Poprvé, ganoderma je v čínskej farmácii, v tradičnej čínskej medicíne najvyššie hodnotená. Ganoderma, cordyceps majú najvyššie hodnotenie, nasleduje ženšeň. Keď sme identifikovali, že toto je ganoderma, samozrejme som bol veľmi vzrušený. V Malajzii nemáme ženšeň, ale máme hubu ganoderma. Preto si myslím, že Boh k nám bol veľmi spravodlivý. Urobili sme tento druh experimentu. Mysleli sme si, že toto je dobrá rastlina a ak vhodne podporíme tento produkt, rozšírime ho do celého sveta. Môže pomôcť ľuďom opäť získať ich zdravie a toto sú dobré produkty. Toto je dôvod, prečo sa sústredíme práve na to a dodnes sa stále sústredíme na hubu ganodermu. Dokonca aj napriek tomu, že sme sa stali najväčšou spoločnosťou s hubou ganoderma na svete, stále sa sústredíme na hubu ganoderma, pretože DXN je naozaj spoločnosť s hubou ganoderma. Vždy to bude spoločnosť s hubou ganoderma. Prečo ľudia potrebujú hubu ganoderma? Prečo telo potrebuje hubu ganoderma? Teraz sa rozprávame o hube ganoderma. Samozrejme, ľudia sa pýtajú, prečo potrebujeme hubu ganoderma. Dôvod je veľmi jednoduchý. Ganoderma je vyživujúci dom. Ganoderma je naplnená výživnými látkami. Ganoderma obsahuje 400 typov výživných látok. V súčasnosti majú ľudia zdravotné problémy, pretože ich strava nie je vyvážená. Ak ich strava nie je vyvážená, sú vlastne podvyživení. S hubou ganoderma môžeme opäť dostať ich výživu do rovnováhy. Ganoderma má dve veľmi dôležité funkcie. Jednou z nich je detoxikácia. Môže odstrániť toxíny z tela a nakoľko je ganoderma bohatá na vyživujúce látky, môže pomôcť napraviť telo, čo znamená jeho regeneráciu. Hovoríme, že všetky zdravotné problémy súvisia len s tými dvomi problémami, buď s toxínmi, alebo nevyrovnanosťou tela. Napríklad, ak človek má AIDS, vírus je niečo, čo nechceme, je to druh otravy. Ak ľudia majú srdcové problémy, systém nie je v rovnováhe. V Indii sme mali jedného chirurga, srdcového chirurga. Uskutočnil vyše 20 000 operácií srdca kvôli bypassu a iným problémom. Nakoniec predpisoval DXN produkty. Povedal mi, že čím viac operoval, tým viac pacientov prichádzalo. Títo pacienti po nejakom čase po operácii, po 6 alebo 7 mesiacoch, prichádzali opäť s rovnakým problémom. To sa stalo veľmi únavné. Ale s hubou ganoderma, povedal, polovica pacientov už nepotrebovala opäť prísť na operáciu. Pretože ganoderma môže vyčistiť bloky. Dobrá správa je, že tí pacienti, ktorí brali veľa huby ganoderma pred operáciou, už po operácii nikdy neprišli. To znamená, že ich
ich telo dokázalo udržiavať dobrú kondíciu. To je dôvod, prečo je Ganoderma veľmi dôležitá v modernom živote. Moderný život je plný toxínov. Pre nedostatok výživných látok veľa častí tela nefunguje správne a s hubou Ganoderma môžeme telo detoxikovať, čím opäť získame rovnováhu. Preto je to skvelé jedlo pre naše každodenné žitie. Je Ganoderma liek? Veľa ľudí sa ma pýta, doktor Lim, aké sú vaše doplnky stravy, ktoré každodenne beriete? Očakávajú, že budem hovoriť o hube Ganoderma. Hovorím im, že mojimi doplnkami stravy sú ryža a chlieb. Oni na to povedia, že to je predsa pravé jedlo. Nie, to nie je pravé jedlo. Moje pravé jedlo je Ganoderma a spirulina. Beriem hubu Ganoderma, beriem spirulinu, mám dosť výživných látok, potom môžem zjesť akýkoľvek chlieb, rýžu, čokoľvek, dokonca ani smažené kura nie je pre mňa problém. Ganoderma nie je liek, je to správne jedlo. Prosím, podeľte sa s nami o najpozoruhodnejšie svedectvá o hube Ganoderma. Raz, keď som mal stretnutie v južnej časti Malajzie v Johor, priniesli za mnou muža zo Singapúru. Johor a Singapúr sú nedaleko od seba. Toho muža niesli. Tento veľmi chorý muž prišiel za mnou, aby ma stretol. Spýtal som sa ho, čo sa mu stalo. Je veľmi bohatý, bol v Číne a nejako sa dostal do kontaktu s neznámym vírusom. Takže keď sa vrátil späť do Singapúru, navštívil veľa doktorov a veľa nemocníc, ale jeho situácia sa stále zhoršovala. S použitím elektrónkového mikroskopu mohli vidieť ten vírus, ale nemohli ho identifikovať. Stav tela sa stále a stále zhoršoval, až začali kolabovať obličky. Keď prestanú fungovať obličky, tvár veľmi stmavne a viete, bol naozaj veľmi chorý. Potom sa ma spýtal, doktor Lim, s akým druhom vírusu som prišiel do kontaktu? Povedal som mu, pozrite sa, posledné 3 mesiace ste boli v najlepších nemocniciach, boli ste v najlepších laboratóriách a oni ani nemohli zistiť, aký druh vírusu to je. Mňa ste stretli len pred 3 minútami. Ako vám môžem povedať, aký vírus máte? Povedal, doktor Lim, viete, ja umieram. Lekár mi dáva 2 mesiace. Povedal som mu, nie, počkajte, nie tak rýchlo. Povedal som mu, že nepotrebujeme vedieť, aký má vírus. Vírus je veľmi ťažké vyliečiť, pretože zmutuje za 20 minút, ale náš imunitný systém môže reagovať rýchlejšie ako tých pár minút. Musíte posilniť svoj imunitný systém, ide o preteky, kto bude rýchlejší. Ak vírus bude rýchlejší ako váš imunitný systém, tak umriete. Ale ak váš imunitný systém bude rýchlejší ako vírus, prežijete. Spýtal sa ma, čo mám robiť? Hovorím, užívať megadávky, berte veľa RGGL. Potom odišiel a bral veľa RGGL a prežil. Úplne sa uzdravil. Dodnes nevieme, aký vírus mal. Ale dokazuje to našu teóriu, že naša Ganoderma upravuje telo a telo upravuje chorobu. Toto je jeden z najlepších príkladov, ktoré som zažil. Sú teda nejaké kontraindikácie pri užívaní huby Ganoderma? Je veľmi veľa chorých ľudí, ktorí sa boja brať hubu Ganoderma. Pretože určite viete, že ak chorí ľudia berú veľmi veľa liekov, zomrú. A chybne si myslia, že Ganoderma je liek. Ale ja vám hovorím, že Ganoderma nie je liek. Ganoderma je jedlo. Stále hovoríme chorým ľuďom, dokonca aj vtedy, keď ste chorí, stále musíte jesť chlieb, stále musíte jesť ryžu, stále musíte jesť. Toto je jedlo, nie je liek, takže to môžete brať. Veľa z nich sa obáva, keď berú hubu Ganoderma, že môžu mať veľa reakcií. Hovorím im, reakcia je reč tela. Reakcia je odkaz zvnútra tela. Je to reakcia, nemusíte mať strach. Ganoderma nezapríčiňuje tú reakciu. Reakcia nie je zapríčinená hudbou Ganoderma. Reakcia je zapríčinená vašim imunitným systémom. A či ste mŕtvi alebo živí, závisí to na vašom imunitnom systéme. Ak je váš imunitný systém silný, prežijete. Ak váš imunitný systém skolabuje, umriete. Ak je váš imunitný systém silný, môže efektívne komunikovať a samozrejme budete mať veľa reakcií, ale budete trpieť len možno týždeň alebo 2. Nechajte vaše telo rozprávať. Berte Ganodermu, aby ste si vyčistili telo a
napravíte mnohé veci. Nie je sa čoho báť. Nemusíte sa obávať, či ste chorí alebo ste zdraví. To je to, prečo veľa ľudí hovorí, kto môže brať hubu Ganoderma. Povedal som im, že už predtým, ako človek prichádza na tento svet a predtým, ako z neho odíde, každý môže brať hubu Ganoderma. Túto hubu môžu brať aj tehotné ženy. Dokonca aj ľudia vo veku 80, 90 alebo 100 rokov môžu brať hubu Ganoderma. Nie je žiadne vekové obmedzenie. Tiež pred operáciou alebo po operácii, keď je človek chorý, keď je človek zdravý. Môžete sa predávkovať hubou Ganoderma? Keď jete rýžu, môžete sa ňou predávkovať? Keď jete chlieb, v jedle sa nepredávkujete, poznáte to. Keď si zoberiete viac, plitváte tým, keď budete jesť veľa ryže, stanete sa tučnejším, ale nezabije vás to. To je dôvod, prečo neexistuje taká vec ako predávkovanie sa hubou Ganoderma. Máme veľa prípadov, že ľudia berú 30 Rg, 30 GL. Máme prípady, keď lekári dávajú svojim pacientom 120 párov RGGL a to sú už naozaj veľmi seriózne prípady, veľmi kritické a oni prežijú. Nedá sa predávkovať hubou Ganoderma. Ako nie je možné predávkovať sa mliekom, vodou, jedlom, ktoré jete, je to v poriadku. Aké je navrhované dávkovanie huby Ganoderma a aký to má vplyv na telo? Veľa ľudí má stále zlý koncept a myslia si, že je to liek. Možno si vezmem 3 kusy za deň, 3 kapsuly denne a budem veľmi silný, bude mi dobre. Tak to nefunguje. Sú 3 kategórie dávkovania. Normálne dávkovanie pre normálne prípady, nie vážne. Dávkovanie pre vážne prípady a dávkovanie pre veľmi vážne prípady. Pre každodenné fungovanie potrebujeme 3 kapsule, od 3 do 6 párov za deň, to postačuje. Keď sa človek necíti veľmi dobre, má viacero vážnych problémov v tele, možno bude brať polovičné megadávky 15 Rg a 15 GL. Polovičná dávka 15 Rg, 15 GL. Zvyšok sú veľmi vážne prípady a berú megadávky 30 Rg a 30 GL. Takže dávkovanie nemá nič spoločné s chorobami. Dávkovanie závisí od stavu tela. Ak stav tela nie je príliš zlý, stačí vám 3 až 6 párov denne, ak je stav horší, 15 párov denne a ak je veľmi zlý, 30 párov denne. Toto je ohľadom dávkovania. Nie je to o tom, že dobre, diabetes toľko párov, hypertenzia toľko párov, srdcové problémy koľko párov. Tak toto nefunguje. Nie je to liek. Ako ste sa prvýkrát stretli so spirulinou? Bolo niekoľko spoločností so spirulinou, ktoré stále útočili na našich členov. Hovorili, že naša Ganoderma neobsahuje aminokyseliny, že nemá omega-3, omega-6, že naša Ganoderma nemá chlorofil. Následne som začal spirulínu študovať naozaj s vážnym záujmom v súvislosti s týmito tvrdeniami. Sme vedci, aj napriek tomu, že súťažíme so spoločnosťami so spirulinou, neberieme spirulínu ako nášho nepriateľa. Sme vedci, takže študujeme. Čím viac študujeme, tým viac spirulínu milujeme. Je to veľmi dobré jedlo. Je tak dobré ako Ganoderma. Začal som objednávať vzorky. Objednali sme vzorky z Ameriky, Thajska, Indie, dokonca sme išli do Afriky. Mali tam slané jazero spiruliny. Priniesli sme veľa druhov do Malajzie. Nie všetky sa aklimatizovali na prostredie v Malajzii. Kultivovali sme ich v laboratóriách a následne sme ich dali do nádrže a veľa z nich neprežilo až 90%. Stále ich však bolo zo pár, ktoré prežili, takže to musela byť dobrá spirulina. Vzali sme ich, išli do laboratória, znásobili sme ich, opäť sme ich dali do vody a 80% opäť neprežilo. Ale úmrtnosť sa stále zmenšovala. Dokonca sa plne aklimatizovali. Spirulínu sme po 2 týždňoch mohli zbierať dennodenne až po dobu 6 mesiacov. Preto sa stala veľmi dôležitým produktom. Ľudia sa ma pýtajú, prečo spirulina?
Pretože spirulina a ganoderma sa 100% doplňajú. Neopakujú to, čo majú. Spirulina nemá kyselinu nukleovú, ale ganoderma je plná nukleovej kyseliny. Nukleová kyselina je dôležitá pre funkciu buniek. Polysacharidy v hube ganoderma sú vysoko polymérne. Polysacharid spiruliny je nízkopolymérny. Takže keď sa tieto dve skombinujú dohromady, máme celé spektrum polysacharidov, od nízkych až po vysoké polyméry. Ganoderma nemá proteíny, táto je plná aminoproteínov. Ganoderma nemá omega kyseliny, táto je plná omega kyselín. Ale spirulina a žiadne živiny? Nie je tak veľa produktov, s ktorými je porovnateľná ganoderma. To je dôvod, prečo hovoríme, že ganoderma a spirulina, ak ganoderma je kráľom, spirulina musí byť kráľovnou. A keď tieto dve skombinujete dohromady, sú perfektným jedlom. Preto máme tak veľa krásnych svedectiev, keď sa tieto dve skombinujú. Aké je odporúčané dávkovanie spiruliny a vplyv na telo? Spirulina je rovnaká ako ganoderma. Čo musíte urobiť je, že beriete spirulínu ako RG-GL. Povedzme, že beriete 15 RG a 15 GL, takže môžete vziať aj 15 spirulín, alebo aj dvakrát toľko. Rovnako, alebo dokonca viac. Ak sa niečo deje s krvou, zdvojnásobte to. Berte to ako jedlo, nemusíte sa veľmi zaoberať dávkovaním. Prečo by mal každý konzumovať hubu ganoderma a spirulínu každý deň? Moje hlavné jedlo je ganoderma a spirulina. Ganoderma a spirulina nie sú moje doplnky stravy, je to moje hlavné jedlo. Prečo to hovorím? Pretože ganoderma obsahuje 400 a viac živín, spirulina obsahuje 200 až 300 živín. Kombináciou máme 600 až 700 živín, čo je viac ako dosť. Preto by mal každý brať hubu ganoderma a spirulínu ako hlavné jedlo, nie ako doplnok stravy. Keď beriete spirulínu, keď beriete ganodermu, môžete si byť istí, že dnes už máte dostatok živín. Keď som bol v Nemecku v Európe, povedali mi, že v Nemecku veľa ľudí trpí depresiami. Myslím si, že depresií je v Európe veľa. Potom sa ma spýtali, čo je hlavný dôvod pre depresie v Európe a špeciálne v Nemecku. Povedal som im, že vy, Nemci, trpíte podvýživou. Začali sa smiať. Stále sa smejú. Povedali, doktor Lim, ako je to možné? V Nemecku máme organické jedlo. Veľmi sa o jedlo staráme. Ako môžeme byť podvyživení? Povedal som im, že existujú dva druhy podvýživy. Jeden je, že nemáte dostatok jedla na jedenie ako napríklad v Afrike a Pakistane. Každý vie, že je to podvýživa. Ale ak ste veľmi vyberaví vo vašom jedle, ak jete iba určité druhy jedla, vaše jedlo nie je pestré, takže máte podvýživu. Spýtali sa ma na dôkaz. Povedal som im, že dôkaz je veľmi jednoduchý. Nepotrebujete brať ganodermu, nepotrebujete brať ani spirulinu, aby sa to dokázalo. Choďte do supermarketu, kúpte si 5-6 druhov zeleniny, pokrájajte ich na kúsky, dajte ich variť do polievky a vypite tú polievku. Ak je vaše telo nutrične v rovnováhe, nič sa vám nestane. Ale ak je vaše telo podvyživené, keď pijete zeleninovú polievku, vaše bunky budú veľmi šťastné. Keď sú vaše bunky šťastné, vyšľú dobrý signál. Na nešťastie naše bunky v tele môžu vyslať tiež iba jeden signál bolesti. Povedal som im, musíte brať ganodermu a musíte brať spirulínu. Sú účinnejšie ako zelenina. Sú dôležitejšie ako zelenina. To je dôvod, prečo v Európe vidíte veľa ľudí, ktorí začali brať RG a GL ako ich hlavné jedlo. Dajú si RG a GL do cereálií, do kávy, do chleba, ak si ho sami pečú. A to je dobrý krok pre celú Európu.